Čaká nás zápas v 11. kole proti Ružomberku, proti týmu, kde si pôsobil predtým, odohral zhruba 80 zápasov, teraz prvý raz, odkedy si prestúpil do Slovana proti Ružomberku, takže čo pre teba znamená tento zápas? Tak tento zápas, ja si myslím, že to je ako každý iný zápas, len pre mňa to bude trošku iné, keďže som tam pôsobil, ale nejak sa na to, nejako to nevnímam až tak. Sme radi, že sme na prvom meste, ale človek to musí potvrdzovať víťazstvami každý týždeň, takže ja verím, že my sme dobre pripravení. Ako sa ten tým zmenil, odkedy si tam ty bol ešte? Tak mužstvo sa, myslím, že celé komplet zmenilo. Ja čo som tam tak bol, tak tam je iba Matúš Macík a Johnny Maslow, Filip Tvardzik, zo pár hráčov je tam. Sú tam noví tréneri, tí majú iný systém, inak chcú hrať. Z minulosti vieme, že aspoň teda čo sa týka posledných dvoch zápasov s Ružomberkom, tak to boli také gólové prestrelky, či už pri prehre v Ružomberku 3-2 alebo pri víťazstve na Tehelnom poli 3-2. Ako sa Ružomberok zmenil odvtedy, respektíve čo od neho môžeme očakávať? Posledné dva zápasy nedostali gól, vyhrali 1-0, takže uvidíme, aký bude priebeh, možno toľko gólov nepadne. Zmenili trošku rozostavenie, ale na troch stoperov, takže ja verím, že sa presadíme tam a že tú ich dobrú defenzívu prekonáme svojou kvalitou. My sme prví v tabulke, Ružomberok je 7, ale vlastne bojuje túho o tú prvú šestku, takže aký zápas očakávaš? Tak v Ružomberku, čo ja viem, tak vždy sa hralo ťažko každému superovi, takže my nebudeme výnimka, ale my sa k tomu musíme na 100% postaviť a vyhrať tam. Erik vlastne dlho tam hraval vlastne na domácom ihrisku, že zajtra myslím dostane šancu a že predvedie taký výkon, aby mal radosť a hlavne aby sa vyhrali.